toto je aj áno, robota Erika Čaládiho určite. Ja si dovolím ešte jednu takú pikošku povedať, o ktorej možno veľa ľudí ani nevie, ale Erik Čaládi pozná naozaj dokonale celý ten nitriansky systém a celý ten tým preto, lebo on v závere minulej sezóny v play-off robil videokouča v Nitre. On bol v tom trénerskom týme Andreja Kmeťa, čiže on absolútne vie, ako celý ten tým pracuje. Tí hráči sú tam z 80% tí istí, trénerský tým je úplne ten istý, taktika, predpokladám, že sú tam rovnaké tie herné schémy, takže on to mal všetko výborne načítané a všetko to pretavil do tej hry Michalovského týmu. Tu je obrovská výhoda Erika Čaladiho, že bol v tom prostredí a všetky tie taktické varianty pozná. Áno, prišiel tam akože proti Vlaňajšku vlastne Mišo Krištof s Maťom Pavlovičom ako najväčšie vlastne posily nejaké, ale tiež hráči, ktorých Erik pozná, hej, že to sa nebudeme tváriť. Takže naozaj toto presne, čo si povedal, ale opakujem aj to, jedna vec je mať nejakú znalosť a druhou ako s ňou naložíš, ako ju dokážeš využiť, že to nie je len nejaké pasívum, ktoré máš, ale že to aktívne ty vieš otočiť vo svoj prospech. To je veľmi dôležitá vlastnosť a zdá sa, že Erik ju má a však buďme len radi, lebo ak nám rastie ďalší slovenský kvalitný tréner v dobrom veku, schopný sa ešte učiť, schopný napredovať, tak len dobrá správa pre náš hokej.